No, prvá vrstva tekutého železa, čiže tá prvá sklinka je takto, odtiaľto sem dole, tu nebola ani správne, že odtiaľto to tieklo. A to my vlastne potom, zajtra dáme druhú, tá už bude finálna a tretia by sa dala keby, že kde si ešte treba. Čiže takto, je to dobré, bude to dobré, na Maori to je tiež, tam to bolo vyššie, čiže dobre, môžete vidieť, že to je pekne počistené. My sme teraz robili hydrauliku, tu sme dneska dorobili, tá je na tom dobre, prídu diely, len tam, kde je ten, to vám poviem, tam, kde je ten piesný piest v tom valci, tak tam nie sú ani gumičky, ani nič. Tam nebolo nič, iba tam bol ten poistný krúžok, čiže to je sranda, že prečo to vlastne, aj ten Zetormatic pravdepodobne kvôli tomu nefungoval, lebo ja keď som s tým oral, tak ono to dobre, nerobilo to 100%, lebo ja keď som to mal, tak ono si to furt proste muselo pridvihovať, lebo ono to padalo. Čiže tu bol ten zádrhel.